Seriál podujatí v zjazde na horských bicykloch Ride Cup v nedeľu pokračoval svojím druhým kolom na Donovaloch. Tamojšia trať v lokalite Nová Hoľa je považovaná za jednu z najrýchlejších na Slovensku. Jej dĺžka je síce iba necelé 2 km, ale 450-metrové prevýšenie a nepríjemne rozbitý terén v hornej časti dali zabrať každému jazdcovi. Presvedčil sa o tom aj riaditeľ pretekov Štefan Čeman. Rýchlosti najväčšie ako na slovenskom pohári aj všade tuto v okolitých krajinách, nikde sa nechodí takto rýchlo. Sú tak zhruba okolo 80 km za hodinu, takže takáto trať na blízkom okolí veľmi nie je ako táto. V hlavnej kategórii viedol po prvom kole Ján Javorník z Nitry. V druhom ho predstihol výborný Vlastimil Hynčica. Český jazdec sa časom 2 minúty 22 sekúnd dostal na úroveň vlaňajšieho víťaza Filipa Polca. Tak určite to byla motivace, chtěl jsem zajet co nejlíp. V první říce jsem měl malinkatou krizi, takže jsem se vlastně měl za úkol nedělat chybu a ještě zrychlit, což se povedlo a byl to hodně pěkný a náročný závod. Nesmierne dramatická bola kategória juniorov. Zvíťazil v nej Nitran Matej Laktíš o pol sekundy pred Čechom Raďkom Machíčkom. Na 100 rovnaký čas dosiahol aj ďalší Čech Miroslav Bureš.